Obydwa mają urągi. Aha, właśnie, hej. A nie ma tam co na wycie. No ale keby sa tam to na nás rozbehlo, to neviem, čo by sme robili. A ty si povedal, že sa nerozbehne. Ja. Takže teba by sme skopali. Ešte bližšie. Roman, tu máš pišťalku? Ne. Nemáš? No, tam máš. Na rúsaku máš, jakže máš. A ty na koho chceš pískať? Tak keby sa rozdol, to aspoň zapískal, to by nič. Ešte ide bližšie. Bezduchne. Máte dačo jesť? No, nedávaj mi nič. Dobre. Tak je 3 metry od nás. Vidno, ne, vidno, ne. Hej, vidno, vidno. A to fotíš? Nie, točím video. Ja. Ale teraz vidno už iba teba. Symbióza. My a príroda. Piči. Nie, to keď dupne, taký zvuk divný. Dobre, zmokne foťák, takže končím. Čaute.